Drahé naše mamičky, staré mami a prababičky. Deň matiek je príležitosťou poďakovať sa za všetku tú vrelú lásku, za nehu, starostlivosť, ktorou každá matka zahrňuje svoje deti, za opateru a nekonečnú trpezlivosť a obetavosť. Dovolte mi týmto, aby som vyjadrila svoj obdiv všetkým matkám, babičkám, parababičkám a zaželala vám, aby tento sviatok vydržal v našich mysliach a v srdciach nie len v májový mesiac, ale aj po celý rok. Aj tieto slová z príhovoru Denisy Vyšváderovej zazneli v úvode podujatia, ktoré pri príležitosti Dňa matiek pripravilo vedenie Holíckeho senior domu Terézia. Pozvanie na slávnostné stretnutie prijala aj tento raz dvojica predstaviteľov mesta Holíč. Primátor zaželal oslávenkyňam predovšetkým radosť zo života a veľa pekných chvíľ naplnených zdravím a láskou. S blahoprianím venoval kyticu kvetov riaditeľke senior domu Terézia Marte Tomčíkovej, ktorá tento dar prijala s vďakou aj za všetky obyvateľky tohto zariadenia. Symbolické blahoprianie v podobe kultúrneho programu odovzdali prítomným deti z Holíckej špeciálnej základnej školy. Účinkujúce deti potešili oslávenkyne nielen básničkami, spevom a tancom, ale tiež svojim originálnym darčekom. Vďačné klientky si malých gratulantov uctili sladkou odmenou. K blahopraniam sa pripájame aj my a obyvateľkám senior domu Terézia želáme, aby ich stále obklopovala láska ich detí, vnúčat i pravnúčat, aby v radosti a v zdraví mohli ďalej prežívať život, ktorému dali zmysel.